Dom umenia Piešťany je kultúrne a spoločenské stredisko v Piešťanoch. Jeho stavba bola realizovaná v rokoch 1974 až 79 podľa projektu architekta Ferdinanda Milučkého. Ten podľa vlastných slov žitkoval pri projektovaní inšpiračné podnety z našej historickej a ľudovej architektúry a vytvoril tak dielo, ktoré je príkladom jednoty interiéru a exteriéru. Ako si spomína na túto stavbu pán Emil Švec? Investorom hlavného objektu bola Slovenská filharmónia v Bratislave. Stavbu realizovali pozemné stavby Trnava. Vedenie mesta sa dohodlo so Slovenskou filharmóniou, že vonkajšie objekty, to je cesty a chodníky a sadovú úpravu bude projekčne pripravovať cez inžinier architekt Milučký. Realizáciu želi do technickým službám mesta Piešťany. Spevnené plochy pod domom umenia až po napojenie k amfiteátru, parkovisko, chodníky zrealizovali pozemné stavby. Prijaznú cestu a verejné osvetlenie realizoval okresný stavebný podnik Piešťany. Realizačné náklady spolu predstavovali 4 653 000 korún. Vzhľadom na vysoký stav spodnej vody bolo zakladanie stavby veľmi náročné. Preto tieto práce vykonávali špeciálne pozemné stavby zo Zlína, ktoré boli špecializované na takéto práce. Táto dlho očakávaná dominanta Piešťan bola odovzdaná do užívania v roku 1978.